Stanúť. Stanúť, Maťo vám dačo ukáže. Adam, pozeraj, pozeraj na Maťa. Na Maťa. Dole hlavu. Počkaj. Už dáva dolu hlavu. Pretoč ho. Neukazuj, len ho pretoč. Adam. No, ty vole, no. Hovorím, že chodí. Ukáž ešte raz, jak? Ešte raz. No, tak, chodí. Ešte raz. Tak, mamam. Ideš, Evi. Ona sa bojí na ňu pozor. Hej, Bojko. Okej. Ešte ukáž. Správne. Ešte raz, ukáž. Ešte raz. Hej. A dolu kopcom môžeš, bo hore kopcom ti nejde. Joj. Mamam. Ahoj. On hlavu. Jak kiska s nohami, ne? Jak jdeš? Vyskoč vysoko, Evi. Hop. Pretočiť. Hop. Hoppy. Pojvička skáče. Oh, mam. Hoppy. Ale hej, ešte rob hop. Áno, ešte rob hop. Poď ku Slavke. Poď si hopať ku Slavke. Poď si hopať ku Slavke. Tiež sedí. Máte počkaj, nech si Evička môže. On je z hudby. No, dobre. Hej, pomaly. Super. Poď mamam do mnou. Že nemajú vo zvyku jazyk pchať vonku z úst, lebo... No, takže ak sa tak potom to. Až zapletu. Maťo, Evička ide, Maťo. Ahoj, Livi. Ona ešte nič, už sa bojí. Si daj na posteli, na papierovku. Ako o Andreja vôbec nemáš ono strach, hejže? Andrej, dej si! Chodíme do udilačky. Adam s Evičkou, nech si dajú ruky len spoluštáči. Ukáž. Kotrmelec ukáž. Kotrmelec, Už niete hop? Prečo niete hop? Ečete hop. A zeleninu tam nejaká. No tak na to. Ešte ukáž. Ešte raz. Silno. Juhu. Ešte jeden. Krič, Andrej, kde si? Čeka vaše auto. Ahoj. Nejde? Nejde.